Takže čaute, to som na Video Game Expert a určite mi nezabudnite dať like a odber a ja teda nebudem zdržovať a môžeme sa venúť na naše a na vaše video. Takže čaute, tu je Video Game Expert. Dneska si ideme zahrať Brawl Stars a dať Angela na rank Tier 10, čo sme... Dneska prišiel do hry práve, že som si vymenil tieto kredity a dneska sa teším, keď si sa ňou zahrám. Takže ideme na to. Fúha. Tak, chcel by som vám povedať, že do komentov vám, ak bude na tomto videu strašne veľa odberov a lajkov, tak dám, že do komentov free piny, ktoré sa už nebudú dať získať. Dávam tam linky presne. Aj som ich vám dal do Community 2. Takže prosím, ak chcete vzácne piny, tak dajte like na tú komunitu a môžete si zobrať free piny, ktoré sa už nebudú dať získať. Takže ok. Ináč Angelo možno nie je taký až moc dobrý, ale už potom zase sa mi bude ťažšie získavať ho, takže radšej si ho teraz. Aj som si ho kúpil teda. Do prčic som netrafil. Len keď sa vypavruje, tak je mega silný. Takto keď strelí, mu to ešte aj ubere damage a pozerajte, ešte mu to tam dá jed, keď z tej ultimy, takže sú dobré taktiky. Ten pin som ani ešte neskúšal. Je strašne dobrý. Pekný. Ukážem vám zatiaľ dva piny, ktoré mám nasadené, ktoré sa už nebudú dať získať. Ukážem vám ich presne hre a potom ešte na konci videa vám ukážem ďalšie. Ok, takže prvý je tento. Strašne pekný, ja viem. Vyzerá ako Brawl Oween, ale není to z Brawl Oweenu. A ako ďalší je tento. Tieto dva som vám presne dal asi do komentov. Ja som si istý, že či to boli tieto dva. Ale asi hej. Takže tieto dva máte v komentov a jediný ešte dal boli Brawl Talku. Ten vám ukážem. A taký jeden drak s trofejou. To už tieto piny neviem, že sa budú predávať ako že za veľa peňazí, to s tým moc nepočítajte, že ako vo Fortnite, že za miliarda peňazí, nerobím si srandu, nie za miliarda, ale za 1000 eur napríklad, že sa budú predávať za $1000 alebo tak niečo, tak to určite nie je podľa mňa. Podľa mňa iba tak, že to budú vzácne piny, ktoré sa nebudú dať získať a možno budú mať nejakú cenu, alebo neviem. Možno, že ich raz predáte. Nikdy neviete, čo sa stane. OK, streláme ho. Easy! To je toxic pin. Ak sa pýtate, z akého tria je toto, takže on je z Willoweenho tria. Dobrý brawler. Takže hoda. Uha. Dal som ináč Gold 3 rank. Mohol by som aj spraviť video z Ranked. Ale ešte uvidím, že či nebudem zase rageovať ešte pred vami, lebo je to strašne ťažké teraz, keď mám Gold 3, ale než musíte sa dostať do Diamond jediným spôsobom ešte predtým. To vám ukážem všetky veci tejto season, potom vám vysvetlím. OK. Ideme zastreliť týchto cápkov, sa budem sústrediť na hru. Opa.
Opa! Jo. Teraz to pôjde ťažšie. Na 10 dám. Kobotrika je fakt dobrý youtuber, neviem jak, ale dobehol ma. Brr. Takže teraz je to jediné, čo musíme s ním spolupracovať. Nie kvôli tomu, ale my sme sa už dávno dohadovali, že by sme mohli spolupracovať, aby sme dokonca mali také rôzne odbery a viac aj ľudí. Takže to uvidíte, to vám tiež vysvetlím na konci videa. Opa! Umri už. Umri. Haha. Teraz sa pýtaj. Ináč Angelo vie aj chodiť cez trávy. Ako Eevee. A keď sa takto nabije, tak je skoro ako Piper. Aha. Opa. Ešte lepší. Tak nie. Jo. To bola pohoda. Umri už. Umri. Ukáž sa mi nejakú. Niekto. Uj to. Poď. Poď. Dobre. Má jedna sebe. Nemá šancu. Teraz ešte dáme pár toho. What the fuck? Ono mi to tam neukazovalo. Ono mi to tam neukazovalo. To som riadne sklamaný. Ty kokos. Ja som ho hitla. No mi to neukazovalo asi. Ak som hitla, ak nie, tak ma to sklamalo nesmierne. Nesmierne ma to sklamalo. Byťa. Mal mi to ukazovať. Nechaj ma. LOL na ranu. Vie ma to healovať? Jo, vie. Asi nie, no. Vypalte! Fuj! Ma posadli. Jasne, dva po mne. No, on je hnusný. On ma dal na ranu. To on je riadne hnusný. A tohto si počkám. Na ňoho si počkám. To nám ešte zostávajú dve víny. Ja. Dajte prosím vás odber. Ja mi pomôžete s týmito robotami a s týmito videami, s tým editovaním a všetkým. Prosím. Prosím. Prosím vám, prosím. Veľmi vás prosím. Na kolena. Na kolena. Prosím. Poď. Strel. Kam strieľaš? Čo? Aha.
No už ťa to nebaví, že? Ty máš za to. Si pekne od teba. Umri. Poď preč. O! Ahoj. Poď. Prečo ma to nehýluje? Poď. Jo. Dá nič. Musíme dať posledný vín. Keď je ich tu viac, tak ja to nenávidím. To je úplná apokalypsa. Lukostrelec, ako ja. Haha. Trafa. O! Ja ma trafil! On je hnusný. On je proste hnusný, ja to chcem dohrať, ty kokos. Jak toto video bude mať zase 0 lajkov a 0 odborov, tak ja sa už asi fakt naštvem. Lebo toto trápenie, čo tu je, to je hrôza. Poď. Som sa trochu prezradil, no. Poď. Kam triafáš? Nechaj ma. Nechaj ma. To je najhorší brawler. Ježe môj. Prosím, ja chcem dať vín, Riko. Ďakujem. Raz si to oplatím. Možno. Toto video si zaslúži lajky a odbery. Nie! Dobre. Fúha, sa zlákol, že ma trafila. Easy.
teraz vám idem konečne povedať tie informácie o tejto season. Lebo to je hrôza. Ďakujem. Toko trofej si zaslúži. Plne. Ako som hovoril, chcel by som spraviť spoluprácu s týmto youtuberom Chobotrika. Alebo Chobotrička, neviem. Je to strašne dobrý youtuber a teda, ak bude na tomto videu veľa lajkov a odberov, tak si spravím spoluprácu, kde dajte odbery aj jemu a teda strašne ďakujem, že ste mi pomohli dať 155 odberateľov. On má už aj dobehol síce, ale nevadí. A ako tento kanál fakt nemá chybu, ako som hovoril, takže prosím vás, dajte odber, ak chcete, aby som si dal spoluprácu. Čaute a užite si deň. OK, takže pozerajte. Mám tu tieto piny, tieto dva sú zase a potom tu ešte tento je zase, ten je z broutávku a tento. To sú všetky tie zase piny. A teraz ideme na iné veci. Teraz Diamond potrebujete, čo je divné, potrebujete dať niektorých brawlerov na 9. Mojich si nevšímajte, moc som ich nedal, ja viem, lebo nechcel som, aby Star Powery som dostával, takže tak no. A v tejto Battle Pass, tá Brawl Pass, určite, iba niektorí, ak nevedia, že ktorí to prvýkrát zahrajú tejto novej season, čo dneska prišla, že toto máte Brawl Pass plus, tam máte túto šelinu a počúvajte, nemusíte si túto season kupovať, lebo tú ďalšiu season nám chystajú ešte lepší skin pre mňa, kde sa viac páči a to je Bass. Takže možno, že by to mohlo byť aj lepšie. A ako ďalšie, ďakujem, že ste sa napojili do nášho klubu, na ktorý a teda to by bolo asi všetko. Nemyslíte? Asi hej. Takže to je všetko, ďakujem, že ste video dopozerali až do konca, uvidíme sa na budúce, takže čaute. Ahojte.